Odoberajte kanál Politický Express a pravda vás už nikdy neobíde. Predseda vlády Robert Fico sa viac ako 3 mesiace od atentátu v Handlovej chystá na svoju zahraničnú pracovnú cestu. Navštíviť chce Normandiu, aby tam položil veniec na pamiatku západných spojeneckých vojakov, ktorí sa tu vylodili v júni 1944. Oficiálne oslavy 80. výročia vylodenia spojencov totiž nestihol. Viac prezradil aj o svojom aktuálnom zdravotnom stave. Premiér uviedol, že po náročnej rehabilitácii je podľa vlastných slov pripravený chodiť do práce. Možno som aj ja urobil chybu, že som niektoré veci uponáhľal, lebo minimálne v opozícii, ale aj časti mediálnej sféry je pocit, že nič sa nestalo, veď Fico je nohách, normálne funguje, povedal. Tvrdí, že prvých 15 dní bol bez akýchkoľvek informácií. Požiadal som svojich najbližších, aby ma neinformovali o tom, čo sa deje, pretože som sa musel sústrediť na podstatne závažnejšie veci. Stačí, ak pripomenie, že niekto do vás strelí 9 mm guľu z 1 metra, okrem iných teda. To vám spôsobí neuveriteľnú šarapatu v tele. Aj preto bolo treba niekoľko operačných zákrokov, povedal Fico a pripomenul, že bol v ohrození života. Dnes môžem skonštatovať, že po veľmi náročnej a tvrdej rehabilitácii som plus mínus pripravený chodiť do práce a pracovať, ale zďaleka to ešte nie je také, ako by to malo byť, priznal. Už som schopný chodiť do práce a plniť si základné povinnosti, ale nie som schopný zobrať závažia a dať si 10-kilometrovú túru. Ale športujem primerane tomu stavu, v ktorom sa momentálne nachádzam, dodal. Zároveň avizoval, že v krátkom čase bude zverejnená správa o atentáte. V pondelok sa dokonca chystá aj na zahraničnú pracovnú cestu. Chcem položiť veniec vďaky tak na hrob britského vojaka aj amerického vojaka, uviedol Fico s tým, že v tom nevidí žiadny rozdiel. Treba si vážiť každú jednu obeť, ktorá prišla v boji proti fašizmu, povedal. Dodal, že následne sa vo štvrtok 29. augusta zúčastní na oslavách Slovenského národného povstania v Banskej Bystrici.